Poďme na tribúnu. Dáme nejaké otázočky. Ktorá krajina vyhrala najviac titulov majstra sveta vo futbale? Je to Brazília, Nemecko, Taliansko alebo Argentína? Argentína, Brazília. Je to Brazília, takže 1-0 pre teba. Ktorý hráč vyhral najviac zlatých lopt Ballon d'Or v histórii? Bol to Cristiano Ronaldo, Pelé, Lionel Messi alebo Johan Cruyff? Ronaldo. Neviem, Ronaldo. Bol to Messi. Máme stále 1-0. Aký je názov najvyššej futbalovej anglickej súťaže? Je to Premier League, La Liga, Serie A alebo Championship? La Liga. Championship. La Liga je španielská. Je to Premier League, takže stále máme 1-0. Ktorý slovenský klub vyhral najviac titulov v najvyššej lige vo futbale? Slovan Bratislava, Spartak Trnava, Dunajská Streda alebo MŠK Žilina? Slovan Bratislava. Slovan, tvoj tip? Dunajská Streda. Je to Slovan Bratislava, takže máme druhý bod a vyhrávaš teda poukážku a môžeš si vybrať, či chceš 5-eurovú poukážku do wellnessu alebo na masáže, alebo 10-eurová poukážka do 3x3 Sport na turnaje, trička, športové vybavenie. A je to na to wellnessko a masáže, dobre?